Zdravím vás, Krypton Investor, na mojom videu, na mojom kanále Krypton Investor. Veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude o zo pár správach a novinkách, najzaujímavejšie veci, ktoré prichádzajú z tohto daného marketu, čiže poďme rovno teda na markety. Nezabudnite, že tí, čo ma chcete podporiť, tak určite príďte na Patreon alebo na nejaký ten live stream, minimálne hej nejakým lajkom a takisto podporíte. Čiže veľmi pekne ďakujem za tých, ktorí tu stále držíte a vydržíte aj v tomto danom markete, ktorý sa trošička zobudil práve dnes. Dobre, čo sa týka správ, alebo čo sa týka marketu, tak market cap nám sedí na hodnote 2 biliónov dolárov, čiže konečne sme sa dostali naspäť na túto danú hodnotu. Bitcoin dominancia nám sedí na hodnote 40,2%, čo sa týka najväčších víťazov dneška, tak to je ApeCoin, Radix, Helium, Bitcoin Cash, Ethereum Classic, Elrond, Internet Computer a tak ďalej, čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak tu je Terra, ktorá trošička vyklasáva, Osmosis, Ecomy, Nexo, Convex Finance a tak ďalej. A tak ďalej. Dobre, čo sa týka Bitcoinu, Bitcoin je zatiaľ teda na 12 dňovke jednoznačne odmietaný presne od tej danej hodnoty 200, zatiaľ teda to nebude úplne najideálnejšie, ak vyklesáme, najlepšie by bolo, ak by sme túto sviečku zatvorili nad hodnotou 42 900 dolárov. Ak to tak nebude, tak potom sa dá očakávať, že stále to bude len a len odmietnutie, a ak teda prepadneme nižšie, hej, tak úplne nebolo by najideálnejšie, ak by sme prepadli cez 41 100, čiže zatiaľ teda odmietnutie, ale skôr sa nepozerám na túto range alebo na túto stredovú range, ale ako viete, práve na tieto vrchné hodnoty, keďže tie sú najdôležitejšie, čo sa týka toho daného trojuholníka. Hej, tu nám máme celkovo veľmi malú range, prakticky support je na 40 300 a rezistencia je stále na hodnote 43 000 dolárov zhruba. Hej, čiže preto tento trojuholník, hej, z celkového hľadiska je oveľa dôležitejší než prakticky tieto dané hodnoty, pri ktorých sme dnes. Čo je ale pozitívne, že viacero altcoinov prakticky zažíva veľmi dobré chvíľky. Dobre, poďme teda na market, čo sa teda udialo, kvôli čomu sme zažili takéto obrovské recovery, kedy market dosiahol 2 bilióny dolárov naspäť. Celkovo si môžete všimnúť, že market poskočil zhruba nejakých 4,2% od včera, čo sa týka celkového marketu, čiže prišlo tu celkovo dosť veľa peňazí a okamžite sa to odzrkadlilo na niektorých altcoinoch, ktoré zažívajú veľmi dobrý úspech, či už Bitcoin alebo Ether, takisto aj Cardano, hej, Avalanche. Pozerali sme sa aj na viacero coinov, čo sa týka predchádzajúcej analýzy, čiže určite tam choďte. Čo za tým stálo, sú možno práve tieto správy. Ako viete, včera som informoval o tom, že ďalšia krajina zvažuje a uvažuje nad tým, že by zlegalizovala Bitcoin, a vyzerá to tak, že už podnikajú kroky na to, aby zlegalizovali Bitcoin, a tým štátom alebo krajinou je práve Honduras, a teraz prichádza Malajzia, alebo teda konkrétne námestník ministra komunikácie a multimédií Zahidi Zainul, ten v pondelok prakticky oznámil, že jeho vláda by nemala zabúdať na to, alebo teda by mala zlegalizovať Bitcoin a ostatné kryptomeny ako legálne platidlo, čiže mali by ich uznať ako legálne platidlo. Skrz toho, a teda on aj sa vyjadril, že dúfa, že jeho vláda to dovolí. Celkovo on hlavne teda rozpráva o, alebo teda vyjadroval sa na margo tej veci, že celkovo im to môže priniesť progres, aj čo sa týka miningu, viacero spoločností, celkovo industry, alebo teda kryptomarket už začína byť stále väčší a väčší, a tým pádom by to mohlo pomôcť aj ich ekonomike, a že prakticky on je náčelníkom ministerstva komunikácií a multimédií, čiže on sa pozerá práve na technologický progres a pozerá sa na technológie a práve si myslí, že Bitcoin a kryptomeny sú tým pravým orechovým, čo by mohlo dopomôcť malajzijskej vláde a celkovo štátu. Čiže uvidíme, že či to malajzijská vláda schváli alebo nie. Zatiaľ teda neprišli žiadne vyjadrenia ohľadom Malajzie, že či áno alebo nie, ale dosť pochybujem. Zatiaľ teda máme len jednu dobrú správu, a to okolo Hondurasu. Celková aj Commonwealth banka, a táto správa tomu mohla dopomôcť. Takisto, ako viete, ja som včera informoval o tom, že v Austrálii sa koná Blockchain Weekend, alebo teda Blockchain Week. Bolo to v Sydney a tam sa viacerí protagonisti vyjadrili a viacerí bankári vyjadrili, že až 900 000 ľudí
si vyžiadalo alebo teda robilo transakcie v kryptomenách za posledné 2 roky, čiže to celkovo naznačuje, že Austrália alebo teda krypto je už v mainstreame. Prakticky tieto dáta alebo rôzne dáta z kryptomarketu nám to len a len potvrdzujú. Čo je ale asi takým najväčším predpokladom, že čo mohlo odpútať Bitcoin, je práve Terra, hej, alebo teda spoločnosť Terra, alebo teda ich founder Do Know, ktorý oznámil už pred niekoľkými týždňami, že prakticky chce investovať a nakumulovať čo najviac Bitcoinu za ten svoj stablecoin, čiže bude páliť Lunu, alebo teda Luna token, na to, aby si zabezpečil alebo teda vymintoval stablecoiny, a tie stablecoiny potom chce nakúpiť práve za tie stablecoiny Bitcoin v hodnote 3 miliard dolárov, s tým, že má to slúžiť ako rezerva pre Terra fond, aby to zabezpečovalo tú USDTčko. Robil som aj na to video, čiže určite si to pozrite. A prečo sa to takto rozbehlo, je, že vyzerá to tak, že z toho daného fondu, ktorý má Terra tie 3 miliardy dolárov, tak zatiaľ teda odkvaplo sa mať 125 miliónov dolárov. Nevieme z určitosťou, že či to teda išlo na nákup Bitcoinu alebo nie, ale vyzerá to tak, že sa pohli tie dané ľady, čo sa týka minimálne tejto danej investície, a môže to byť, že práve Do Know nakúpil Bitcoin v hodnote 125 miliónov dolárov. Nie je to príliš veľmi významná cena, hej, prakticky to nie je nejaká obrovská cena, že by to malo zahýbať takto daným marketom, ale čo hýbe tým marketom, je práve tá suma, ktorá tam ešte čaká, keďže on slúbil a povedal, že teda bude nakupovať Bitcoin skrz toho, že mu to dáva najväčšiu logiku, čo sa týka ustalenia portfólia. Čiže toto je asi, alebo teda vyzerá to tak, že je to jedna z tých hlavných správ, ktorá hýbe marketom, takisto ako som poukázal práve na Honduras a takisto aj na Malajziu a ostatné štáty. A potom ďalšou vecou, ktorá môže hýbať marketom, je práve Ray Dalio. Ray Dalio a jeho investičná spoločnosť Bridgewater Investing, tá sa rozhodla, alebo teda stále viac a viac práv prichádza, že zakladajú krypto fond. Zatiaľ teda nevieme, že aký a ako bude fungovať tento daný fond. Celkovo sa vyjadrili Bridgewater Association, sa vyjadrili, že nebudú priamo nakupovať kryptomeny, čiže nevieme, že ako to myslí. Zatiaľ je to teda v štádiu toho, že skúmajú a pozerajú sa na rôzne kryptomeny a uvidíme, že či teda koľko peňazí zainvestujú. Celkovo Ray Dalio nie je príliš, alebo teda nebol príliš veľkým fanúšikom kryptomien a celkovo celého kryptomarketu, čiže je celkovo zaujímavé vidieť, že práve jeho jedna spoločnosť Bridgewater Association, tá sa práve pozerá na expanziu a na investíciu do kryptomien. Ako, hej, viacerí ľudia z tejto spoločnosti, alebo teda konkrétne 4 ľudia nemenovaní, hej, čiže to sú tie dané správy. 4 nemenovaní ľudia povedali, že proste táto spoločnosť už začína investovať do kryptomen, ale zatiaľ také tie oficiálne plátky rozprávajú, alebo teda oficiálne vyjadrenie od Bridgewater informuje o tom, že zatiaľ je to v štádiu výskumu, ale celkovo oni v roku 2021 sa vyjadrili, že do polovičky roku 2022 majú prísť tým s fondom vonku, a tým pádom budeme vedieť, že do čoho vlastne investovali, či do priamého nákupu kryptomen, ale alebo niečo také ako GBDCčko, alebo nejaká investícia do rôznych kryptospoločností. Čiže tieto dáta zatiaľ nemáme. Ja dúfam, že takýchto vecí príde viac. Hlavne to sú také správy, ktoré môžu lákať viacerých ľudí skrz toho, že toto sú strašne veľmi populárni ľudia, čo sa týka investovania v Amerike. Hej, on má najväčší a najúspešnejší hedge fundový fond, aký kedy bol na svete, aspoň teda zatiaľ počas tohto natáčania videa. Dobre. Ďalšie pozitívne správy prichádzajú z Európy, konkrétne zo Srbska. Princ Filip, ktorý je druhý v poradí, hej, aby nahradil, alebo teda prvý v poradí, ktorý nahradí jeho otca, tak je princ Peter, a tento druhý v poradí člen rodiny, hej, kráľovskej rodiny, princ Filip, tak ten sa vyjadril, že Bitcoin by mal nahradiť monetárny systém a že práve Bitcoin je to, čo môže ochrániť všetkých nás pred infláciou. Tento princ, on študoval v Londýne na nejakej univerzite, nešpecifikovali, že ktorá univerzita, a pracuje naďalej v Londýne ako analytik investičnej spoločnosti, čiže celkovo sa tu vyjadroval veľmi pozitívne
pozitívne okolo Bitcoinu a okolo toho, že ako fungujú peniaze, že sa rádil s X Quantum ľuďmi a klientami a takisto aj s rôznymi analytikami a všetci prišli prakticky na to, že potrebujú bojovať nejakou proti inflácii, čiže nemôžu sedieť len tak na peniazoch a potom tu ďalej označovala aj tú krízu, ktorá bola v roku 2008 a takisto aj C problém s tým, že všetko to dáva alebo všetko z týchto daných vecí vyplýva, že tá inflácia bude len a len stúpať, či už je to vďaka C problému alebo nejakej kríze, stále sa vlády a štáty snažia vytlačiť viac peňazí na nejakú záchranu a tá bublina len a len rastie, kdežto on tu poukazuje práve na to, že to je obrovský problém, hej, že stále sa tá bublina nafukuje, žijeme stále vo väčšom a väčšom dlhu a prakticky na to dopláca kompletne celý svet a práve Bitcoin mu dáva najväčšiu logiku skrz toho, že proste hard cap, 21 miliónov šluz, finito, hej, viac tých Bitcoin nebude a to je aj taká tá najdôležitejšia vec, ktorá mňa celkovo zaujíma. Čiže toto sú presne veci, že možno my sme nepoznali alebo nepoznáme takéhoto daného týpka, hej, z kráľovskej rodiny v Srbsku, ani som nevedel, že tam majú kráľovskú rodinu, ale je tu celkovo veľa Srbov, ktorí možno ho práve sledujú, hej, čiže celkovo populárna osoba, on vystúpil v srbskej televízii v nejakej show Ivana Ivanoviča. Čiže dúfajme, že teda Srbi sa začnú takisto pozerať práve na investíciu do kryptomien. Čo sa týka ďalších pozitívnych správ, prichádzajú práve z Texasu, kedy americký senátor Pete Sessions, ten sa vyjadril veľmi, veľmi pozitívne, čo sa týka kryptominingu a teda konkrétne sa vyjadril na tému miningu s tým, že práve mining môže prinavrátiť independence alebo teda nezávislosť, čo sa týka Ameriky a ich tvorbe energie, hej, čiže nezávislosť v tvorbe energie, čiže toto sú veľmi pozitívne správy, tieto správy prichádzajú, alebo toto vyjadrenie texaského senátora prichádza práve vtedy, práve 3 dní potom, čo Cynthia Lummisová, ja tu mám takú poznámku, povedala, že Bitcoin je v súlade s americkými hodnotami a posilní dolár. S tým súhlasia celkovo viacerí ľudia a teda aj tento Pete Sessions. Čo sa týka tohto daného vyjadrenia, hej, Texas je, alebo teda Texas vlastní, mám taký pocit, že 14% všetkého hashrateu, ktoré je vyprodukované v Amerike. Čiže Texas je celkovo, napreduje veľmi rýchlým tempom, aby sa stal nejakým mining hubom. Viacero regiónov, alebo teda viacero štátov v Amerike sa vyjadruje a hlavne hľada nejaké spôsoby na to, ako zabezpečiť, ako prilákať minerov. Hlavne je to, hej, všetci sa pozerajú na to, aby ich vyšla tá energia čo najmenej, čiže to práve v Texase je. Čiže ten grid je tam celkovo dobrý, takisto aj obnoviteľné zdroje energie, hlavne teda z wind energy, hej, čiže, no, zo vzduchu. Čiže z turbín. Čiže veľmi dobrá správa. Vidno, že Amerika práve náberá stále viac a viac kandidátov. Neviem, že či to je pre nich také, že čisto pred voľbami sa snažia nahnať čo najviac hlasov, alebo fakt tomu veria, ale dúfam, že je to čistá pravda a že viac takýchto senátorov v Amerike budeme vidieť. A nielen v Amerike, ale takisto aj v našich regiónoch, aby sme mali krypto pozitívnych politikov. Dobre, čo sa týka nepríliš veľmi pozitívneho štátu voči miningu je práve New York. Hej, New York, tí prakticky, alebo v New Yorku sa schádza zhromaždenie, ktoré chce zbanovať práve kryptomining v New Yorku. Skrz toho, že sú to ľudia, ktorí hlavne teda pozerajú na to, že Bitcoin poškodzuje planétu, alebo teda ekosystém a takisto aj vytvára skleníkové plyny, čiže môže ohroziť celkovo infraštruktúru v Amerike a takisto aj narušiť ten ekosystém, aký tam majú. Čiže bude sa o tom hlasovať niekedy na budúci týždeň, mám taký pocit, aby sa zbanoval kryptomining v New Yorku, čisto v New Yorku. Celkovo si nemyslím, že to je úplne najideálnejšia vec, aj oni sa tu hlavne teda obávajú toho, že proste čo prináša proof of work mining, že prakticky ten proof of work mining slúžia čisto iba na overenie transakcií a stále tá konzumcia energie je stále väčšia a väčšia. Čím viac spoločností príde do regiónu, tým budú potrebovať generovať viac energie a tým pádom budú produkovať viac skleníkových plynov a to sa nepáči práve tejto klimatickej komunite,
Čiže preto vydali taký návrh zákona, alebo teda bill, prezentovali bill a hľadali podpisy na to, aby zbanovali Bitcoin mining. Jasné, že tam prišla aj druhá strana, ktorá prezentuje alebo teda propaguje proof of work mining, alebo teda zabezpečuje ten proof of work mining v New Yorku, a tí práve naopak dávajú petíciu, aby sa to tam nezbanovalo. Hej? Čiže máme tu prakticky zase ďalšie boje, hej, boje v úvodzovkách v New Yorku ohľadom Bitcoin miningu. Myslím si, že by mali nájsť nejakú spoločnú cestu. Myslím si, že ten mining nemusí byť až taký katastrofálny. A čo sa týka New Yorku, ak sa boja toho, že sa tam bude zvyšovať kapacita energie, tak nech to proste správia nejakú tú zlatú strednú cestu, kedy možno v Amerike alebo vo viacerých štátoch by sa mohlo rozhodnúť, že dobre, toľko a toľko mining spoločnosti bude práve tu na. Choďte do ďalšieho štátu. Tie štáty sú obrovské, alebo tá Amerika je celkovo obrovská. Čiže vôbec by to neublížilo spoločnostiam, ak by to tam mali nejako trošička regulované, hej, čo sa týka minimálne miningu. Ak tam, hej, radšej tam nezbanovať ten mining a nejaký nájsť kompromis, než mať ban miningu v nejakom štáte, keďže to potom nemusí byť úplne najpríjemnejšia vec. Čiže takýto kompromis by, myslím si, že bol celkovo dobrý. Tí daní aktivisti by si mali pozrieť aj tieto správy, ktoré prichádzajú ďalej z Ameriky, konkrétne zo štátu Pennsylvania, kde využívajú zvyšný produkt z výroby uhlia, využívajú popolček, ktorý je vytvorený pálením uhlia, alebo keď teda produkujete uhlie, potrebujete spáliť, mám taký pocit, že sa pália stromy, hej, a to sa dusí, to drevo, a následne z toho vznikne uhlie, hej, a tam potom vzniká ten obrovský, alebo teda strašne veľa popolčeku, kedy prakticky s tým popolčekom neviete robiť nič, a práve táto spoločnosť, ktorá sa volá, dobre, teraz to tu nenájdeme, Stronghold Digital Mining, tí vytvorili mining spoločnosť takisto, hej, a využívajú ten popolček na to, aby ho vyzbierajú nejako rafinérským procesom, ho dajú do nejakej formy a následne ho spaľujú, a spaľovaním toho daného popolčeka vytvárajú energiu na to, aby mohli ťažiť Bitcoin. Čiže celkovo si myslím, že mining môže dopomôcť vo viacerých sférach. Vidíme to pri spaľovaní, alebo teda pri ťažbe ropy, kedy vzniká, alebo teda kedy spaľujú ten zemný plyn, len tak ide tá energia do vzduchu, prakticky len sa páli ten zemný plyn, aby neunikal zemný plyn, ale sa teda spaľuje, čiže túto energiu využívajú minery, alebo viacero spoločností sa pozerá na to, aby využili túto danú energiu, a takisto aj tu na je ďalší produkt, kedy môžu rôzne spoločnosti proste využívať ten vedľajší produkt spaľovania napríklad uhlia, hej, konkrétne v tomto danom prípade, na nejakú dobrú vec, hej, kedy prakticky ruka ruku mie, keďže s tým popolčekom by sa aj tak museli nejako vysporiadať a aj tak by ho museli spáliť a len tak by tú energiu pustili do ovzdušia. Čiže myslím si, že aj tí ľudia by mali sa trošičku pozrieť, čo sa týka klimatológov alebo tých ľudí, čo sa pozerajú čisto len v globále na nejaké veci, aby ochraňovali planetu, že je tu strašne oveľa viac industries, alebo teda spoločnosti, ktoré napríklad ťažia zlato, striebro, hoc aké iné spoločnosti, ktoré nenapredujú takýmto progresom dopredu, aby sa pozerali aj na zabezpečenie planéty, alebo nejako využili tie dané zdroje a našli tú zelenejšiu cestu k miningu. Mám taký pocit, že Bitcoin mining je v tomto smere, alebo Bitcoin spoločnosti sú v tomto smere nenormálne vpredu. Dobre, ešte jedna z takých tých poslednejších správ, čo sa týka mining stále vyzerá byť veľmi zaujímavý, a ďalšia spoločnosť Mansons, tí predstavili, že mali, alebo teda tí preukázali Q4, že bolo veľmi profitabilné, alebo teda, že spoločnosť bola celkovo v zárobku. Celkovo ich progres sa zvýšilo 79% oproti tretiemu kvartálu, a tým pádom budú aj expandovať ten svoj produkt. A ešte jedna taká posledná správa, čo sa týka produktov a miningu, tak spolupráca medzi spoločnosťou Pipe Industry a Compass Mining vytvorili trading platformu na to, aby mohli využívať, mám taký pocit, že to budú nejaké také opcie, že budú predávať, alebo teda vytvorili produkt, ktorý sa volá Mine Now, Pay Later, a bude to čisto produkt, alternatívny produkt na to, aby sa mohlo tradovať s nejakými opciami,
a následne, aby to mohli využívať tradery a takisto aj táto daná platforma. Hej. Čiže toto by boli správy na dne. A ešte jedna teda správa posledná na Netflixe, že vraj má výsť. Neviem, že či to už vyšlo, ja si to dnes očakujem. Má výsť film o Quadrike CX. Je to prakticky kanadská burza, hej, ktorá bola, že vraj teda scammer, alebo teda tento daný týpek, ich zakladateľ, bol scammer alebo nie, či zomrel, či nezomrel. Proste tu nás si pozrite ten daný trailer. Neviem, že či to už je vonku. Ten názov na Netflixe by sa mal volať Trust No One, The Hunt of the Crypto King. Čiže som veľmi, veľmi zmedavý. Ten trailer alebo tá upútavka vyzerá dosť brutálne, čiže ja sa na to teším, dúfam, že si to dneska čeknem. My sa zatiaľ vidíme v ďalšom videu, dúfam, že sa vám tieto videá páčia, ak áno, určite ma odmente lajkom a prajem vám pekný večer. Čaute.